Ináč bola veľká bieda, deti hladovali a keď išli deti ze školy, tak boli takí starci, ktorí nemali zuby a tú striedku vykrojili, to zjedli a tí korky nechávali a už tí deti, keď išli z tej školy, tak už vedeli, že ktorým starčekom môžu ísť, že tam si nájdú chlebíček, tak vždycky už sa tam zastavili a tí starší ľudia, ten detko a tá babička, už im tí korky dali a tí deti boli celé šťastné, že majú z chleba aspoň korky, že môžu sa najesť. Môžem vás ešte prerušiť? No. Ale no. Napríklad tí starší ľudia, tak ešte starší ako vy, hovoria, že tiež im to nedali len tak zadarmo, tie kvorky, že museli sa modliť. Je na tom niečo, áno, pravda? Áno, je na tom niečo pravda, že museli sa pristaviť pri kuchynských dverách a tá babička, alebo ten detko povedal, áno, dáme ti tie kvorky, ale musí sa pekne pomodliť, aby ti pán Božko pomohol. Lebo bez modlitby pán Bíček nepomáha nikomu. Musíme pána Boha prosiť, aj panenku Máriu, a pekne sa tí deti si klakli a tak sa modlili a keď urobili modlitbu, tak potom ten starček a tá starenka v takém košičku pletenom vyniesol ten chlebíček, tí korky a tak to dali tým detom. Mali ste to vidieť, prosím vás. Jak tí sa temu tešili. Od radosti nevedeli ani, ako sa majú tej starke Skrátka, nevedeli, jak sa im mají ovdačiť, keď im to dala. A dala im to aj s tým košičkom a povedala im, zajtra, keď prídete, tak košiček doneste. Starka ich skúšala, ale deti boli veľmi slušné a dobré, tak oni ten košiček na druhý deň doniesli. A už potom zase len im sporili do toho košička tie korky a už tí deti to vedeli, že kedy majú prísť, tak už išli a už tí starčekovia už im dávali tie korky a tie deti boli veľmi šťastní, ale toto je živá pravda. A ešte by sme sa vás chceli spýtať, že voľakedy pred tými Vianocami tí Romovia nemali akože tú piatiku a tie koláčky a to všetko, čo k tomu tým Vianocám patrí. Ako sa k tomu vlastne dostali? Chodili po gáčoch pýtať, alebo ako to vlastne bolo? Áno. Tak tí Vianoce boli takto. Tí Vianoce boli tak, že neboli ani vánočné stromky, ale musím vám povedať, že to bolo také niečo, tak to bolo tak do gulata, jak také hniezdo, také veľké, a to strašne vysoko rastlo na strome a to malo také tvrdé listečky a také bílé guličky. Možná, že aj teraz to ešte niekde raste, ale teraz už si to tak ľudia nevšímajú, ale tedy chodili do lesa, urobili si chlapi veľký hák, veľkú palicu, nakonec tej palici dali taký železný hák, s tým to dočiahli, s tým sa to odlomilo, doniesli to domov a mali také malé izbičky a bol jeden kút nad postelou a tam to zavesili. No a teraz, keď neboli tí salonky a neboli nič také ozdoby, tak mali kockový cukor a do toho také farebné papieriky a do toho sa to zabalovalo a akože na ten stromček to zavesili. A vlastne to bolo to imelo. Áno. No, ono sa to volalo imelo. Kimelo? Imelo, áno. Imelo? Imelo. No tak to bol ako jejich vánočný stromček. No a na to sa tešili. Ale že by mali detičky nejaký dárek alebo čo, keď jejich maminky, alebo teda už další súrodenci, starší, išli do dediny, tak už keď ženy ich poznali, už im dali trošku mesa, dali im trošku fazule, alebo šošovice, alebo zemiaky a už pripravili napríklad takú šošovicovú polievku, alebo fazulovú polievku a kdeže ryby, alebo filé, alebo zemiakový šalát, to mohli o takých vecach len snívať. To bolo strašne chudobné Vánoce a tí deti sa tešili, keď pod tým stromečkom našli si jedno jablčko a to bolo
že to bola jejich radosť a jejich darček. A napríklad už také väčšie dievčatka, ktoré chodili na ručné práce do školy, tak tí si z handričiek urobili také bábiky a to, že si dali po stromček a že to, že mali bábiku ako darček. Áno. Tak takáto situácia bola, kedy za mojeho mládi, keď ja som bola ešte mladá. No ale teraz ďakujem Pánu Bohu, že tento svet sa tak obrátil, že všetko je tak, ako má byť. A nie je tak, ako bolo volakedy, lebo volakedy bol strašne smutný život a strašne veľká bieda. A potom sa ten život trošku tak obrátil, že bol veselší. Ale z toho dôvodu bol veselší, že ľudia jeden druhého potrebovali. Lebo kedy nemal jeden, tak mal druhý, tak jeden druhému si dávali. A možno, že to bolo aj tým, že si nezavideli. No však to, nezavideli si, ale teraz si myslí, ja mám a ty nemáš a prečo by som sa s tebou kamarádil, aby si ode mňa ťažil. Ne, ale voľakedy toto slovo nikdy v živote nepadlo. Áno. A toto, ešte by som vás chcel prerušiť, prepáčte. Dopočul som sa, že voľakedy, keď chodili tí Romovia, chodili po tých gáčoch spievať. Áno. Akože na ten štedrý večer. Ako vinšovať. Sa tomu teraz hovorí, ale voľaký sa tak hovorí, že spievať, lebo chodili spievať také. Ja už nič mám povedať. A ešte, pardon, prepáčte, a že vraj nosili taký demižón a že proste tam im všetko. Nechám vás pokračovať, takže môžete o tom rozprávať. Áno, no, vidíš, vyniesli si mňa z míru. Áno. Voľakedy to bolo tak, že tí pobožní ľudia strašne verili, že Pán Ježiš sa narodil a pritom chodili ako tí Rómové, vedeli tí vánočné koledy, tí vánočné pesničky spievať a tí gáďové, tí potvárali okna a tak poslúchali, ako im spievajú a velice bolo to krásne, tak každá už tá gáďi mala pre tí rómske ženy, čo došli tam spívať aj 3-4, prichystaný už taký koláč, lebo vedeli dobre, že dojdú už večerín zaspievať, tak takto mali potom koláče, čo im tí gaďa z tej dediny dávali, ano. Keď oni išli spievať. A spievali tak krásne, že tí gaďové otvorili okna, a takých počúvali, jak spievajú. Áno, a teraz ešte by som vás chcel spýtať. Mohli by ste nám aspoň kúsoček z tej pesničky zaspievať? Ďakujem. Aby sme vedeli, že o jaké piesni sa jednalo. Zhruba len tak kúsoček.